Zips sa ti po zapnutí otvára alebo zadrháva? Nemusíš hneď meniť celý zips. Často je problém len v bežci. Ak zips ide ťažko, zadrháva alebo sa po zapnutí rozchádza, stačí vymeniť bežec a problém bude vyriešený. Pozor, dôležité je vybrať správny bežec na konkrétny typ zipsu. Ako na to? Odstrániš starý bežec. Takto nejako cez kolajničku. Navlečieš nový, ja mám ten istý, ale ukážem vám, ako sa navlieká. Do tejto prepážky si ho strčíte a navlečiete. Vyrovnáte si ten zipsík. Tak, hotovo. Urobíme skúšku správnosti, či zips nám bude zapínať, pokiaľ budete vyberať bežec nový. Zastrčíme až do konca a potiahneme. Krása, krásne nám drží. Týmto si zároveň ochrániš zúbky, aby si ich ďalším pokazeným zapínaním nepoškodil. Rýchla oprava, ktorá ti ušetrí čas aj peniaze. Využiješ na bundy, kabelky, batohy. Rôzne bežce na zips nájdeš u nás v Levíku alebo online na www.sk.